chcel by vlastne, toto je moje prvé video, chcel by som vám vlastne ukázať, ako sa dajú robiť makrá na World of Warcraft Wrath of the Lich King 335a páči. Vlastne toto je server, game server Holymord, jak tuto vidíte. Vlastne ukážem vám makra spelov, ktoré vlastne napríklad spely, ktoré frezujú, potom ktoré presujú, potom také pekné, ktoré svietia a tak podobne. Takže spravíme si create new character. To je jedno, u koho to spravíme, napríklad spravím si aj dwarfa alebo orka. Na šaman to už je na vás, tu si ho ponadstavujem, jak sa vám ľúbi, keď budete mať čas. Mám napríklad takéhoto ja zatiaľ. No, tuto si dáme meno, dáme si náhodné, dáme si napríklad draku, dáme accept. Vlastne tu máme postavu, ja tu mám viacej postav, ale budem hrať za toto, pretože chcem vám tu poukazovať vlastne od začiatku, jak sa to dá robiť. Dáme enter word, počkáme chvíľku. No, vlastne teraz sa nachádzame v základnej zóne tohoto serveru. Tu nebudeme, pretože toto je moc dosť, to tu laguje a nemôže sa tu používať spely, lebo je to tu zakázané v tejto zóne, preto idem preč, teda ďalej odtiaľto. Portnem sa, dám .tele a portnem sa do napríklad do Durotaru. Počkáme, že sa nás to dobre portlo nás to. Takže nachádzame sa teraz v Durotari. Môžeme ísť sem dole. No, aby ponaznačil na to, čo dám si GM on. To mám premenom GM mod. No, takže teraz vám chcem vlastne ukázať, jak fungujú tí makrá. Takže dostaneme sa do, dáme vlastne escape, dostaneme sa do game menu. Dostaneme sa sem tým escapeom, alebo keď máte iný Keybind, tak sa môžete dostať aj tadeto, game menu, a to stlačíte. Ďalej pôjdeme do makros. No, tu mám viacej makier už pripravených, ktoré vám poukazujem a dám ho aj dole pod video, môžete si tí makra vyskúšať. No, takže makra sa vlastne vytvárajú tak, že dáte túto new. Tu napíšete meno makra, jak tu je napríklad, že fear alebo fuky a podobne. Ja to dávam len tak od veci, hoďte čo tam napíšem, čo ma napadne, len tak rýchlo. Napríklad dám tam teraz test makro. Toto máme, počkajte, spravím to takto. No, tuto si môžeme vybrať, čo chceme, napríklad ja im dáme sem toto, alebo ja neviem, to je jedno, aký obrazok tu vybereme, napríklad toto. No, niekto nás portol preč. Čakajte chvíľku, portujeme sa preč. Tele. Napríklad Darnassus. Tam nás nikto nebude vyrušovať, lebo niekto tam niečo akorát robil, preto nás odtiaľ dali preč. Dobre, sme tuto. Tak ideme ešte raz do toho. Takže no, tuto to vlastne máme už pripravené. Dáme, keď už to chceme uložiť všetko, dáme OK. Kebyže to náhodou chceme zmeniť, že sa vám to nepáči, dáte change name icon. A vlastne toto môžete premenovať. Maximálne môžete dať 16 písmen. Takže tuto vlastne píšeme tie makrá. Makrá sa vždycky píšu tak, že vlastne tie naspely a tak sa píšu vlastne, že dáme bodku a dáme tam buď aura. A tuto sa už píše idčko, ktoré nájdeme na vlastne wovhead.com. Tuto vlastne nájdeme to idčko na tejto stránke. Tam sú vlastne idčka, to je vlastne niečo jak Google, iba že je to o Warcrafte. No, takže buď tam dáme ja neviem, buď tam dáme tú auru, napríklad toto si idčko si požičam na chvíľku, tak buď tam dáme aura, alebo tam môžeme dať ešte môžeme tam dať napríklad tuto, čo je napríklad dáme cast, vidíte, takže dáva sa tu
vlastne dáva sa tu takto, že dáme napríklad, že bodka aura a napíšeme idečko, alebo dáme bodka cast a napíšeme idečko. Môže sa to kombinovať aura aj cast, to je jedno. Môže sa to dávať, že napríklad dáte prvú auru, potom cast, potom auru, alebo hociak to môžete, jak chcete porobiť. Ja sa dám napríklad toto makro, je to aura, takže dáme to sem. Skúsim, takže to je, dáme si sem nejaké NPCčko, NPC AD26888, spraví nám tu niečo takéto a vyskúšame to. Toto nič moc nerobilo, to je Frozen Mallet, to je vlastne, že bude len takto pri ňom niečo svietiť. Tomu vlastne na zbraň dá ten spell, tomu vlastne šaman. Takže nabindujeme si niečo iné, dáme si sem napríklad, to je jedno, dáme si sem vlastne moje pripravené makro, tie makrá dám aj dole do popisku videa a môžete ich používať, dám sem zmiznutie, potom damage, potom sem dám fear, toto je dobré makro, potom si vám sem dám svoje vlastne vytvorené makro, to je vlastne toto je jedno makro, toto a toto je tiež dobré makro a vlastne toto je to moje makro, 35. Vlastne toto vám všetko ukážem a tieto všetky makra budú v popisku videa, pod videom. Takže dáme sem NPC ADD. Vlastne už tu máme jedno. No a ideme poskúšať, napríklad máme tu admin, vlastne toto funguje takto. Máte tu vlastne jeden stun, to je cyklón, potom tu máte Frozen Broke, toto je toto točiace. Dostal toto na tú zbraň, čo tam mal. Dostal štít, že do neho nikto nebude môcť búchať a má Edion Pearson a stun. A vlastne nemôže sa hýbať. Dáme mu to preč, takže dáme .unal. To má v pohode. Potom ďalší tu máme sedmičky, to je vlastne toto, to je výbuch. Nič to nespôsobuje, to len tak, to môžete furt používať do kolečka. A vlastne furt to búcha, dáte napríklad na mňa, vidíte, je to také pekné. No, ďalej môžeme, potom tu máme ďalšie, toto je ten fear. To vlastne máte tu viacej, máte tu Ice Lock, to je toto a je to vlastne, že to vystrelíte vlastne ranu. Jeho to zastunuje a kebyže je to normálny hráč, tak mu to začne vlastne aj robiť zle. Toto je len NPCčko. Nebojte sa, to není žiadny hráč. Vidíte, teraz sme to už, teraz už je to je vlastne premenovaný hráč na Gemdraku. Takže ďalej tu funguje, ďalej tu môžeme dať, toto je ten fear a ďalej makro, ktoré tu mám je zmiznutie. Vlastne tu sa zamikoce táto zem a dá mu to vlastne stun a dá mu to nejaký ten heal a skrátka bude furt takto, dokiaľ mu niekto nedá unal, ako napríklad ja teraz, aby ste videli ďalšie. Ďalej tu mám toto makro 1, toto je vlastne dosť silné makro, síce je už také staršie, ale je tu 100% zaručená smrť. Dá sa to tak povedať. Hore saneme. Tu mám všetko tam. Potom vám ukážem moje makro, to je tá 35. Vlastne v tomto makre máte heal, stun, potom tu máte vlastne ghost, to je také, že budete vidieť, aké by ste boli mŕtvi a vlastne to je, aké by ste aj boli mŕtvi. Máte tu Ice Lock, toto je vlastne niečo také, že aj na ochranu dá sa povedať, lebo máte tu za prvé, jak vidíte, dosť dobrý heal. A za druhé tu máte Ice Lock, potom Ghost, Frozen, vlastne toto je na tom, toto je vlastne pekné dosť. A vlastne chráni ho to pred nejakým damageom, to by do ňoho útočil. Dáme mu unal. A ďalej tu máme vlastne posledné makro a to je toto. Je to hneď v celku smrť. Pretože... Počkaj, resnem ho. Pretože toto má vlastne také makro, toto je fire makro. Je to vlastne k tomu, že keď na to stlačíte, vlastne dostane viacej spelov, vlastne strelíte niečo do ňoho, u neho tu buchne nejaká bomba a skrátka zomre. Tieto makrá vlastne sú dobré, pretože vlastne to sa dá kombinovať cast a aura.
A ešte posledné makro vám ukážem, ktoré je aj dobré na vašu ochranu, je to respawn. Je to vlastne makro pre vás. Funguje to tak, že vlastne respawn, čakajte, nájdem ho, tu je to. Je to vlastne zmiešané makro a je to vlastne keby už spell alebo nejaká taká pomôcka, dalo by sa tomu povedať, pretože je to pre hráčov. Keď niekto zomrie, musí sa automaticky resovať alebo niekomu do vyspu alebo niekam napíše, že revive a zaklikne sa. Toto je spell, vlastne keď sa chcete resnúť, musíte mať zakliknuté a musíte napísať revive, to je normálne. Tuto to už máte vlastne targetnuté, tu máte vlastne čiarku targ a tuto musíte vždycky dávať svoje meno. Vždycky svoje, toto čo tu máte, svoje meno vždycky. Dáte sem, napríklad ja mám draku, dám si sem meno draku. Unal to je vlastne, že vás baví všetkých spellov na sebe, kebyže nejaký spell na sebe máte, napríklad toto, tak zakliknem to. Čakajte. A vidíte, a už mi to dalo preč. No, takže ďalej tu mám vlastne, to je potom Unal, to je vlastne toto, čo som teraz ukazoval. Potom tu máte Demorph, to je vlastne keď sa napríklad vás niekto na niečo premení, tak toto vás automaticky dá na túto hlavnú premenu, jak ste. A toto orka, čo tu mám. Potom máte tu vlastne toto ostatné, to nemáte tak. Tuto sú tí aury, to je vlastne, keď to použijem, to rúžové okolo mňa, to je vlastne toto. A keby ste to náhodou chceli zmeniť, tak nemente toto prvé, to je dobré, ale mente toto druhé. Toto spodné, čo to je 4, 4, 7, 7, 7. Tak vlastne to zmente a vlastne môžete tam dať niečo iné, napríklad, že vás to resne a že nejak vybuchnete alebo niečo také. Potom tu máte to revive, to, že vás to resne a toto posledné to tu nehávajte. No a vlastne je to taký res, že napríklad niekto ma zabije. Napríklad dajme tomu, že si dám sám .die. A teraz nemusíte sa targetovať vôbec, môžete si odkliknúť kam chcete. Ja tu mám síce Trinity admin, že ja dám už len toto, to má resne, to je vlastne adminský addon, Trinity admin, tu sa dá všetko zisťovať, ale to je bočné teraz. Vlastne toto funguje tak, že dám si ešte raz, sa zabijem. A vlastne toto funguje tak, že len to stlačím, ten res, automaticky ma to resne. Je to dobrá vec, a keby ste boli v nejakom morfe alebo v niečom, len to dáte, len to použijete, vidíte, toto je vlastne to makro, to pekne, to v chvíľku za vami pôjde. A je v tom ešte jedna výhoda, keď máte blízko seba nepriateľov, tak máte tú ochranu, pretože tento spell, Periodic Deadlighting, to máte vlastne spell, ktorý len keď ich budete mať červených, pôjdete okolo nich, alebo žltých, a automaticky ich to bude zabíjať. Má to takú silu, jak .die. Dobre, tak to by bolo vlastne pre toto video dneska aj všetko. Dúfam, že ste si zobrali, dúfam, že vám to video vlastne pomohlo. Toto je vlastne moje prvé video, dúfam, že sa vám to bude páčiť. Mám vlastne tú nový účet na YouTubečku, prosím vás, odoberajte ho. Budem tu dávať nové pomôcky ohľadom World of Warcraftu. Budem sem dávať ďalšie stavania na adminských serveroch, alebo vám tu ukážem aj, jak sa majú spraviť správne talenty, potom paste hociaké, alebo potom, že jak sa správne naučíte hrať za danú postavu. A skrátka, hoci čo vás naučím, hociaké triky, bugy a skrátka hoci čo. Takže dúfam, že ste si niečo, ešte raz hovorím, dúfam, že ste si z tohoto videa niečo odniesli a ďakujem za pozornosť.